Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a dneska sa zachádzame zase na Skyblocku, takže to bude druhá epizóda z tohto nášho úžasne veľkého, o môj bože, Skyblocku. Dámy a páni, nám sa spawnuli príšery, čož je úplne úžasné a ja som zabudol dať do minulého popisku naše úlohy, ktoré máme splniť. Ale jedna z nich je tá, že máme dať, myslím, 27 blokov, alebo proste na tento ostrov urobiť ďalší ostrov, kde sa budú spawnovať príšery. A ja už to mám aj bez toho, skoro som povedal baví. Ja to mám aj bez toho, takže je to úplne úžasné, ty neviem, čo tu robíš. Takže ja som si mimo natáčania niečo naťažil. Samozrejme, že mi už nič neostalo. A v tomto videu by som... Pomoc! Debil, on ma napadol, poď sem. No poď sem. Ok, tak počkajte, ja ho skúsim zabiť. Ja si vytvorím... bude mi stačiť? Len ma hlavne teraz nezhoď, hej? Sme kamaráti, dúfam. Dobre, takže ja by som chcel tam dole dostávať ten náš ostrovik, kde by sme bývali a chcel by som aj rozšíriť tento ostrov, pretože potrebujeme niekde zasadiť stromy. Takže hop, jedna rana, hop, druhá rana, hop, tretia rana a spadni zemiak. Iba zhnité meso. Nevadí, dámy a páni, máme zhnité meso, čo je úplne na hovno. Ja sa začínam obávať, že čo, ak zomrem, pretože raz sa mi stalo, že keď som natáčal Skyblock, že som zomrel. No a nedostal som sa naspäť, pretože sa mi to stále tak bugovalo. Ok, takže ja idem, počkajte, idem ešte zabiť tieto pofidérne príšery. Skúste mi napísať aj do popisku videa, či by ste chceli radšej Minecraft, to som hovoril sa aj v minulom videu, ale môžem natáčať aj iné mapy z Minecraftu. Alebo nemusí to byť Minecraft, spadla mi vlna. Do prdele, potrebujeme vlny na to, aby sme sa vyspeli, lenže oni sú takí debili, že všetci padajú. No to som sa naspal nechal nahitovať. Lenže oni všetci padajú, to je zle veľmi. Umri. No a tí, čo nespadnú, mi nič nedajú. Počkajte, pretože ma skeleton trafí. Ja nemôžem behať. Ahoj, skeletoník. Zase sa nám tam niečo môj bože, videli ste to? Môj bože, čarodejnica. Môj bože, dámy a páni, utekajme. Ty kokso. Tak to je veľmi zlé. A my máme vlastne dva jablčka, ani neviem za čo. Jablčka. Tak počkajte, ja si to zatiaľ rozšírim iba tu. Pretože ešte dole nechcem si zasaďovať nič. Tak. A ešte aspoň raz, takto. A dáme si jeden sapling tu, jeden tu. No, to by nám asi nemalo spadnúť. Samozrejme, nemáme bone meal, takže ja idem na svoj risk vlastný a... A pokúsim sa tam niečo získať. Takže tento pavúk svinsky by mohol zomreť. Poď, áno. Ale, no samozrejme, že mi nič nehodil, veď prečo? Oni tu všetci teraz popadajú, myslím, že by som to mohol rozšíriť. Dva vlákna, udegaj, bež. Aha. No a stane sa presne toto, dámy a páni, že vypadneme zo sveta a naspäť sa dostaneme iba veľmi ťažko. Vidíte? A som hore. Je to na nejaké 2-3 pokusy a... Oni už tam nie sú? Sú. Spadli mi všetky veci. Nemal som toho síce veľa, ale... Dobre, tak nebudeme sa teraz zaoberať zombíkmi, potrebujeme dole dostávať tú našu... Ten náš ostrovček, ktorý som urobil veľmi pofiderne, pretože... počkať. Môžem ísť naspäť. Ako môžem ísť niečo stavať, keď nemám krompač? No to som dal veľmi zle. Nevadí. Musím ísť veľmi opatrne, držím stále shift, pretože pri mojej debilite spadnem na každom rohu, ale to nevadí.
v niektorých prípadoch. OK, takže ako som videl ešte v predošlom videu sú tam 2 lajky, takže vidím, že sa vám asi táto séria páči, keďže mám 2 odberateľov. Takže dúfam, že to bude dosť dobré. Ak nie, tak to nevadí. Takže toto tu zničím, pretože myslím, že mi to netreba. Tam nedostanem. A vlastne čo budem robiť tu? Na tomto ostrovčeku. Tu si urobíme nejaký domček. Hop. OK, takže vlastne toto môžeme dať preč. Toto môžem dať preč. Toto môžem dať preč. Nebude to vyzerať síce pekne, ale zbytočne to tu bude zavádzať. Keď to takto. Tu sú schody. A tam nedočiahnem. Dočiahnem. OK, takže dočiahol som tam. Takže teraz zničím tento blok. Počkajte. Tam je creeper. Jaký bug. On má začarovanú železnú lopatu. To by sa nám niekdy hodilo, pretože ja neviem, asi na tomto skyblocku nezískam nikdy železo. A nám začína snežiť. Do riti, to nie je dobré. Počkajte, ja sa pre istotu pozriem. Hore. Či nám to tu nezamrzá? OK, nie. Iba niekde. Myslím, že nám bude potom aj treba ten sneh, takže to sa potom urobí neobmedzený zdroj snehu. Preboha, prečo tak sneží? Mne to potom strašne laguje. No, 15 fps. To ako vážne. Čakajte. Vieš, ja som debil. Dobre, tak skúsim si dať, či mi pôjde tento texture pack, pretože vtedy mi neišiel. Neviem prečo. A je to môj obľúbený texture pack. No je to na 20 fps. Uvidíme. Ale tu sa veľmi do toho nevyznám. Takže som ho... Au! What the hell? Čo to je? Au! Ako sa tu O môj bože. O môj bože. Počkajte, ja si rýchlo zmením na texture pack, pretože neviem sa tu orientovať. Ale napadajú nás zombíci a to je úplne zlé. Poď, hop dole. Áno. Nie! Vypadni. Prečo? Čo som ti urobil? Au. O môj bože, dámy a páni, máme luk. Dámy a páni, my máme luk. A teraz si to rýchlo všetko schovať. A čo je asi najpodstatnejšie, máme bone meal. Takže rýchlo. Hop, hop, hop. Výborne. Takže pokácime tento strom. Dúfam, že nám spadne jablko, aby sme sa mohli najesť. Ale vlastne ja mám jedno jablko. Si ho dám, aby sa mi zregeneroval život. Nejde na mňa? Ne. OK. Takže teraz, keď bude ráno, ja sa tam pôjdem pozrieť, či tam nie sú nejaké veci. Pretože oni zhoreli a možno, že nám tam niečo nechali. Sapling. Myslím, že som ho nechytil. To nevadí. Tak, no tak čo, nepadne ani jedno jablko? Tak padni jablko. Nie, sapling, už nechcem saplingy. Bože, ďakujem fakt. Samé saplingy. Ja chcem jablko. OK, ďalší sapling. Tak nič. Tak nepadlo nám ani jedno jablko. Aspoň si... mám achievement. Getting wood? Počkať. Mi trošku nejde do hlavy. Veď ja už som raz mal. Tak to bude asi preto, že raz zapínam takýto Minecraft, raz takýto. To je všetko. Nevadí. Tak OK. Ešte musím dojesť. A rýchlo sa zrenegerovať.
Počkajte, ja pozriem, kto mi písal. Za to sa vám ospravedlňujem. A vytvoríme si ešte jeden mečík, pretože ten sa ako fakt hodí. A vytvoríme si styky. No, nemusím všetko zvládať viac menej dopodrobná rozprávať, veď vidíte, čo robím. A ideme sa tam pozrieť. Ale musím si dať pozor, pretože môžu tam byť pavúci, pretože oni nehoria. Aspoň mám taký blbý pocit, že nehoria. Ó, máme šipy a máme bone meal, ďalší. Menej je to bone. A my tu urobím, ja tu urobím väčšiu plochu, aby sa tu mohli, nie že viacej spawnovať, ale aby mali priestor. Tak odborne povedané. A dúfam, že nebude už dlho tento debilný sneh, pretože mi fakt začína liesť na nervy. Škoda, že nemám tu many items. To by mi pomohlo. A tu si robíme také schodíky. No a tu nemáš čo robiť. A tak by to mohlo asi byť. Ja len dúfam, že teraz nespadnem, pretože mi to celkom ako laguje, neviem prečo. Ok, nie je tam nič. Môžeme ísť naspäť. A asi si vytvorím lopatu na tento pofiderný sneh, pretože má fakt, ale že fakt štve. No, ok. A ok, takže asi by sme si mohli, jasné, že si posadím ďalší bone a posadíme si melón plus tekvicu, pretože sa to akože fakt akože úplne hodí. Takže prvé pôjdeme dole. To bolo tesné. Mám všetko? Mám. Nie, nemám. Pretože potrebujem na to motiku. Bože, také veci zabúdať. A nevyrastol strom nejak rýchlo. Oh, wow. Tak ešte do tretice, no. Urobíme si ešte sekierku. Bože. Ty poď hore, ty poď dole. Nie tam. Dole. Takže sa prehrabeme ku stromu. Je síce najväčší, ale to nevadí. A prosím, nech mi padne už konečne jablko. Ak nie, tak sa na to môžem akože zvysoka nič. Ale nie, tak už by sa fakt ako hodilo jablčko, pretože nemám čo jesť a nechcem stále zdochýnať, pretože potom mi to nechce hodiť naspäť na ostrov. To nevadí. OK, takže dokonca mi nepadol, myslím, ani sapling. No, môžeme páru saplingov, áno. A posadíme ťa tu a ideme dole. Neviem síce prečo to dávam dole, ale dáme to. Hop, hop. Hop, hop. Ale dáme to tak, počkať, ja to skúsim nejak urobiť. Takže tu pôjde voda. Nie, počkať. Robíme si prvé plochu. Vyzerá to trošku ako pohlavný orgán mužský, ale to nevadí. A takže sem pôjde asi voda. Takto. A sem to posadím. Počkať. Dám to zatiaľ sem a sem. Sem a sem. A zatiaľ to bude stačiť, pretože nemám toho toľko veľa. A ja mám už neobmedzený zdroj vody. Nie. Takže ja nemôžem ešte urobiť s vodou.
Tak to je zlé, pretože to bude dlhšie rásť a myslím, že je na čase ísť asi do pekla, pretože by sme to potrebovali a nevadí. Posadil, no vidíte, ja to posadím a hneď sa to odsadí. Takže rýchlo. Aha. Takto. Teraz zoberieme bone meal a trošku to tak. OK, takže je to urobené na full. Ostal nám jeden bone meal, ktorý si schováme na horšie časy. A fakt ako trebalo by ísť do toho pekla, takže ja to urobím tak ako stále. Zoberiem si 10 obsidiánov, zoberiem si ešte aj 4 cobblestone, radšej už ďalej nič. Zoberiem si ešte jedno, 3 také a ideme dole. Urobíme ho samozrejme dole, pretože to bude náš pokoj, ale keďže ho ja už raz postavím niekde tu, tak tu už bude musieť aj ostať. Tak ho budeme musieť dať. No, ja som si nezobral. Ježiš, ja som debil. Preboha, tak ako zoberiem si 4 tie a zoberiem si krompáč a zoberiem si ešte 12. To by mi už, dúfam, mohlo stačiť. OK, takže urobíme tu, dám ho iba hneď tu, nebudem už robiť žiadne veci. A to takto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, áno, dáme pani, vyšlo nám to. A teraz som to robil, myslím, že takto. Tak. Nie. Ešte dlhšie. Je to dosť ťažké. Už fakt ako nepamätám, ako som to robil. Treba to nejak s tým drevom povydumovať a takže potrebujeme ešte viacej cobblestone a už si zoberieme aj ten bucket, pretože myslím, že by som nemal spadnúť. A ak spadnem, tak je to všetko v riti. Dobre, takže dáme to. Počkať, ja musím trošku povymýšľať. Dám to. Jedno dám tak. Jedno dám tak. Nie. Skúsim to urobiť prvé takto. Že tie dva pôjdu tu. A sem sa vyleje láva. Ono by sa to malo chytiť a vrhnúť tam aspoň nejaký maličký plamienok a zapáliť sa. Takže teraz počkáme. OK, takže myslím, že som to nevymyslel najlepšie. Skúsim dať ešte tu drevo. A ono sa to musí nejako zapáliť, určite. Ja idem ešte pre istotu pozrieť po nejaké drevo. No, už niečo. O môj Bože! O môj Bože, dámy a páni, vidíte to? To je asi ten najväčší strom, ktorý som niekedy videl. Sice som ich videl aj väčší, ale nevadí. OK, takže toho pokácíme až po... nie, toto sa nemalo stať.
že by to malo byť takto. No, tak nič. Zatiaľ, kým sa to tu bude rozhorievavať, tak my aspoň pokúsime sa pokaciť tento strom. Takže zoberieme si Stone Axe, alebo ako sa to číta. A jasné, že hneď prvé mi skoro spadlo dole, však to som nebol ja. Ja tu mám strašne slabý jas. Neviem, či to ako to vidíte vy. OK, takže je tam toho ako dosť, ale že dosť veľa. Dokonca myslím si, že to ani nestihnem všetko, nie že nestihnem, ale nebudem vedieť čo brať, pretože je toho tu fakt veľa. Poď, áno. Neviem, kde som teraz, takže... A myslím, že sa mi to ešte nezapali. Nie. Čo je toto? Kde je moja lava? Oh. Ja už som sa zľakol, že tá láva mi padá dole. A ako vidíte, myslím, že 16 dreva iba z niečoho, ktoré som ešte nevyťažil, pretože ešte tam toho je aj neprestáva byť. Ale myslím, že keď chcete, aby vám začali padať listy, že musíte tie všetky stromy dať preč. A to mi bude asi trošku trvať, pretože je toho tu fakt veľmi veľa a dokonca mám taký pocit, že to nie je dobré. Dokonca mám taký pocit, že radšej by som chcel... Dámy a páni, máme jablko. Tak som išiel povedať, že radšej by som chcel nie taký menší strom, ale hneď mi to zlepšilo náladu. Dúfam, že mi to nepohorší náladu dnešný hokej, ktorý hráme proti Slovinsku. To bolo úplne od veci. Ale samozrejme, musíte im fandiť. Aj keď neviem, prečo rozprávam o hokeji. Slovensko, nevadí. OK. Ty kokso, ja som ako Tarzan, je toho fakt ako všade, je to taký obrovský strom, ešte dobre, že mi to nevyrastol ten džugľový, to by sa mi nechcelo ani. Bože, toho tu je veľa, tak ja som teraz asi bohatý na strom, môžem ísť predávať nejakým Gajsenovcom alebo Gejsenovcom, alebo ako sa volajú. Ale ako počujem, môj portál sa ešte zatiaľ nezapálil. Ja dúfam, že to robím správne, pretože ak nie, tak je to akože fakt na hovno a v tomto dieli, ktorý už bude za chvíľu končiť, by som už aj chcel mať konečne portál. Pretože mne sa ho ako podarilo veľakrát zapáliť, ale chcel by som ho mať čo najskôr. OK, tak nebudem sa tu teraz s týmto stromom srať. Myslím, že listia opodajú. A máme ako úžasných cez 47 drev. Je to fakt úžasné. Ja sa tam idem pozrieť, že ako je to na tom. Nič sa nedeje, dámy a páni. Tak to skúsime ešte inak. Zrobíme toto a toto, pretože drevo nám treba stále. Aj keď neviem na čo, ale skúsime to robiť takto. A lava, ty poď sem. No, to by sa malo zapáliť. Fakt ako neviem, ak to robím zle a ak to nezrobím v tomto diele, tak určite, ale že určite mi napíšte, ako sa to robí. Pretože mne treba fakt ako ísť na vecko, ale to nevadí. Zapáľ sa, bože, my chceme oheň, my chceme oheň, my chceme oheň. Ja to chcem do tohto diela už mať, ktorý za chvíľu končí. Môj bože, nie, toto nechcem. Nie, ty musíš horiť tu. Au!
Ty musíš horiť tu. Oheň. Hor. Au, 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 voda, voda. Ale no. Tak sa zapáľ. Že by sa nám to v tomto dieli nepodarilo. Ale... Tak ja si to asi skúsim pozrieť na internete, ktorý je na mojom úžasnom mobile. Ale neviem, uvidíme, či sa ešte niečo do tej doby stane. Ak nie, tak ja myslím, že to preruším. A ešte to aj na chvíľu strihnem, pretože mi treba na vecko. Takže sekundička. OK, dáme páni, takže som späť a myslím, že by som už mohol vedieť ako na to, pretože som si pozeral na internete. Lenže som nie si veľmi istý, či som si to zapamätal. OK, ale dúfam, že áno. Takže toto, čo sme robili, čo som robil ja, bolo veľmi zlé. Pretože sa to má robiť presne takto, ako to urobím ja teraz v názornej ukážke. Takže sem sa položia dva bloky, počkajte, ja si to ešte raz pozriem. Áno, a... Počkajte, vypni sa. Boha. A sem sa položia tiež dva bloky. A takto, áno. A sem by mala ísť láva, lenže ja to nemám podložené, takže sme v riti. O môj Bože. Počkajte, takže urobíme to. Tak, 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 tak. A sem pôjde láva. Takže tento cobblestone dám sem. A láva pôjde tiecť takto. No a teraz nám neostáva počkať nič iné, iba čakať, než sa to zapáli nejako. Tak zatiaľ by som mohol ísť pozrieť hore na ten strom, pretože nepamätám, že popadali listia. No samozrejme, že tam ešte niečo ostalo. A hop, ty poď. Hop, ty poď. A to by malo byť, si myslím, všetko. Áno. OK. A chcel by som sa ešte dneska pozrieť do toho Nether portálu, takže sa prosím zapáľ. Lenže ako pozerám, ten sa asi už nezapálí. Že by sme urobili zase niečo zlé? A nie, tak sa mi zdalo, že tento blok tu už nie je. OK, tak padajte iskry, dúfam, že tam spadnú. No vidíte, myslím, že takýto plamienok by mal spadnúť presne tam. No uvidíme, čo sa stane. Teba dáme zatiaľ preč. Neviem, prečo sa to tak buguje. Presne toto. Ale vyzerá to epicky. Ale nie, dobre, takže ešte pred tým, ako skončím, tak si zrobím ešte jeden tuning. A to je taký, že som si nezobral, pretože už som zobral jedno drevo. Lol, ja som chcel jeden stick. Jeden. A urobíme si tak dva. A urobíme si lopatu. A ideme na to, dáme, ups. Dáme preč všetky tieto zbytočnosti, ktoré nám netreba.
ty poď preč. A môžeme sa ohadzovať s guľami. Uííí. Sice neviem s kým, ale určite sa, ak sa tam naspawnujú príšery, tak to bude. OK. Ale nie, prvé si urobím samozrejme raz, dva, tri, štyri. Na to, aby sme mohli mať snehuliaka, ktorý sa nám dúfam, že podarí urobiť. A teraz nám ostáva... Nie. Ešte sa to stále nezapalilo. A ako som povedal, vtedy mám taký dojem, že sa ani nezapáli. OK, tak... Ak sa to už nezapalí teraz, tak ja fakt neviem. Skúste mi napísať do komentu. Ale neviem. Prosím, zapáľ sa. Ja sa pozriem zatiaľ na tohto chlapíka, že ako to horelo jemu. A ja vám to budem dopodrobne hovoriť. Jemu to horelo o čosi lepšie, pretože... Aha nie, jeden blok mu zhorel ako mne. Potom mu začal horeť druhý. A potom by to mal mať. Takže ja by som to mal mať. Takže ešte si trošku počkáme, no. Predsa len by to už nemalo byť tak dlho. Ale už by som chcel jeden pumpkin. A to z dôvodu toho, že si chcem postaviť snehuliaka. Počkajte, ja si na chvíľu odložím veci. OK, a idem sa pozrieť ešte raz na tento druhý ostrov, ktorý je samozrejme není náš. A nič tam nie je. Neviem, aký mal význam to, že som povedal, že nie je náš. Nevadí. A nič tam nie je, samozrejme. A náš portál nehorí. Ale ja verím, že bude horieť. Musíme veriť. Počkať. Nie. Stále to nie je ono. Prosím, hor. Prosím, hor. Bože, už tu asi 7 minút čakám, iba kým sa zapálíš, ty dement. Už som to mal dávno dotočiť. Pustíme si aspoň nejakú príjemnú pesničku, aby sme to mali čo najrýchlejšie. A samozrejme, že ak si chcete púšťať pesničku, tak si puste to tu. Už ma to prestáva baviť. OK, už ma to asi fakt prestáva baviť. Sa si zbesním sa, ty kokso. Som zbesnetý. Myslím si, že besnosť nie je dobrá. Nie, besnosť je najhoršia. O môj bože, to sme určite nemali na pláne. Toto som nemal v pláne. Tak počkať, ja sa tam... Raz sa tam musím dostať, takže... OK, tak skúsime to tak. Moje servery. A nie. Prečo? Čo som komu zrobil? No poď hore. Pre boha, počkajte. Ja to na chvíľu strihnem. A nemusel som to ani strihať, pretože som hneď hore. Nevadí. On sa ešte stále nezapálil. O môj bože, prečo mi to robí?
som nebol ani nadýchnutý. OK, dámy a páni, ja sa na to môžem zhlboka vykakať. Takže, ako môžete vidieť, v tomto dieli sme viac menej nič také nerobili, iba sme sa drbali s týmto debilným portálom, ktorý sa nakoniec aj tak nezapálil. Ale určite v ďalšom videu sa zapáli, pretože ja to tak cítim, že sa zapáli a myslím, že sa zapáli. OK, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám nepáčilo, tak budem veľmi smutný. Ale ak sa vám páčilo, tak budem veľmi šťastný. Ak sa vám nepáčilo, budem smutný. Ak sa vám páčilo, budem veľmi šťastný. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak ja to zistím iba tak, že mi zanecháte nejaký pekný lajčík a nejaký pekný komentík. A dúfam, že sa uvidíme čo najskôr. Takže majte sa a ja vás zdravím. Čau!